Ivka Ondruška so svojimi krásnymi ceruškami, aspoň dúfam, že sú to cerušky, že som sa nepomýlil. Katarinka, Renátka a s nimi ešte Šimon Elišer, nech sa páči. A zakiaľ sa nám sem namontujú, musím vám povedať takú starú kisuckú príhodu, ako mal otec troch synov. Veľmi pekne. A ja by som ešte poprosil Renátku, aby mi neodchádzala. Že vraj máš dneska 18 plus DPH, mi prezradili. Poď sem ku mne, poď sa niečko moje. Prezradili mi, že vraj máš dneska narodeniny. Nemáš? Ja vás všetkých poprosím, aby ste boli na chvíľučko tichučko. A poprosím sem toho šarmantného pána, aby prišiel ku mne. Ja už mu dám mikrofón. Ďakujem všetkým. Ja by som sa ti chcel poďakovať za pekné chvíle strávené s tebou, čo sme spolu zažili. A zažili sme spolu pekné chvíle, ale aj tie zlé. Ale ty si vždy stála pri mne a vždy sme to spolu nejako zvládli. Dúfam, že aj naďalej budeme spolu takto riešiť naše problémy a prekážky, čo nám život postaví do cesty. A týmto som si utvrdil, že ty si tou správnou ženou pre mňa do môjho života. A týmto by som sa chcel opýtať pred všetkými, Renátka, vezme si ma. To bolo málo, ešte jednu aspoň. Len teraz neviem, kto bude hrať chodníky, keď nevesta muzikantka sa bude vydávať. Tak gratulujeme. Pozrieme sa, čo sme to dostali. A hneď prvý dar, čo dostali, obraz Svätej rodiny.